Slovensko, a teda aj Dúbravka, zažije po 10 rokoch opäť sčítanie obyvateľov domov a bytov. Uskutoční sa od 15. februára do 31. marca. A čím bude zásadne odlišné od toho minulého? Sčítanie v roku 2021 je prelomové svojou formou. Je to elektronická forma. To znamená, že sa jedná ľudovo povedané o samosčítanie, kedy sa obyvateľ sčítava sám prostredníctvom svojho mobilného telefónu alebo iného zariadenia pripojeného na internet a vyplňa tzv. Elektronický formulár. K čítaniu domov a bytov došlo ešte minulý rok v termíne od 1. júna a obecným samosprávam sa to vraj podarilo na 100%. A aká je a bude informovanosť o tomto projekte? Obyvatelia si môžu všimnúť televízne spoty a rozhlasové spoty. Najviac informácií získajú na stránke www.sčítanie.sk. Táto je v projekte pre nich nosná, nakoľko na tejto stránke nájdu aj elektronický formulár, ktorý budú vyplňať. V rámci informovanosti je ďalej k dispozícii, najmä pre mladších, aj Facebook, Instagram či YouTube-ový kanál so servisnými videami. Vzhľadom na situáciu s vírusom COVID-19 a opatreniami je na mieste otázka, ako to bude so samosčítaním najmä starších ľudí, ktorí povedzme neovládajú internet alebo žijú sami. Pre obyvateľov, ktorí naozaj nie sú schopní použiť techniku alebo nemajú možnosť požiadať príbuzného, bude k dispozícii tzv. Asistované sčítanie. Predpokladáme, že to bude zhruba 30% obyvateľstva a v rámci asistovaného sčítania bude na obci zriadené tzv. Kontaktné miesto, kde môže obyvateľ prísť, bude tam k dispozícii tzv. Stacionárny asistent, ktorý mu ponúkne techniku, ponúkne mu potrebné vybavenie na to, aby sa sčítal. Pokiaľ je obyvateľ imobilný, aj takých určite budeme mať a nie je možné ani to, aby navštívil toto kontaktné centrum, tak môže si zavolať k sebe domov mobilného asistenta. Zavolá si ho tým spôsobom, že kontaktuje obec alebo call centrum, ktoré bude k dispozícii počas sčítania. To znamená, že všetci mobilní asistenti, všetky kontaktné miesta, aj všetci stacionárni asistenti sú vybavení ochrannými prostriedkami, budú v zmysle nariadenia hlavného hygienika pretestovávaní a postaráme sa o to, aby neohrozili ani seba a ani obyvateľa, ku ktorému prídu. Obyvateľ bude mať na sčítanie sa 6 kalendárnych týždňov. Povinnosť sčítať sa vyplnením formulára majú všetci obyvatelia Slovenskej republiky. Všetky údaje, ktoré obyvateľ uvedie, sa musia vzťahovať k rozhodujúcemu okamihu sčítania, ktorým je polnoc zo štvrtka 31. decembra 2020 na piatok 1. januára 2021. Vzhľadom na pandemickú situáciu na základe rozhodnutia vlády sa posúva termín asistovaného sčítania. Začne sa od 1. apríla a potrvá na neskôr do 31. októbra.